Čaute, tu Leonardo Gaming a teraz som bol dolovať a našiel som uhlie. To je skvelé. Ja stíšim vás. Máme 11 uhlia. Stačí zatiaľ. Ale zničím to. Dneska to je sexy. Ale nebojte. Kto je to majiteľ? To si ty? Aha, tak Max si zmenil meno zo Sexice. Je to smutné, ale už odišiel, ide si zmeniť, dúfam, meno, lebo takéto škaredé nesmie mať. To je moc vulgárne, Max. Že majiteľ. Myslíš, že na mojom svete bude sa volať majiteľ. Ježiš. Reklamy. No nebudete vedieť, aká reklama budete. Skvelé. Krásny deň vám prajem. Ja som Jožko Flak. Som prosto super žiak. A to je všetko. Je to skvelé, že sme späť. Proste musel som to natočiť. Že prvýkrát nájsť uhlie. To je slávnostné otvorenie výboru nejakého. To musí sa dať na YouTube. No a ideme hore. Sa vyspinkať. Pozrieme si večerníčka. Fuj, že gej prišiel. No tak zavrieme brány. Endover! Choď preč. Naháňajú. Už ťa vidím. Že gaj. Vieš, čo chcem spraviť tuto? Čo? Aha, tuto, vidíte, čo mám drevo? Tam chcem spraviť záhradku. Lenže nemám železo a neviem si spraviť ešte ten kýbel. Dá sa spraviť aj bez železa kýbel. Čo? Dá sa spraviť aj bez železa kýbel. Kýbel? Nie. To je škoda. Tak nájdeme železo. Nepotrvá to. Na počítači by som už mal tak železa. A štítovaním. No poď, Maxi. No a teraz Max odchádza. To je dosť smutné. No a ja si idem dokončiť tie doly. Fuj, zlý pavúk! Mačka! Ježiši. Marha pes. Musím sa nájsť. Boom, bitch. Ty svinia. Jezuša Mária. Zavri dvere. Ježiš, potrebujem jedlo. Jedlo, kde je? Ja si radšej zoberiem, tu nechám veci. Určite. Lebo zás keď zomrem. Bože. No choď, Max, dobre. Tu bez Max. Tak, a zavri dvere, Max. Inak sorry, že to je mama, ale to nedá robiť. Škoda,
Jo, daj to preč. Daj tam okno. Ježiši. Mačka. Marha. Počkajte. A nič. Po. Svinia žebrácka. Ako? Tak. To bude, toto dáme preč, pán. Vidíte už, keď som spravil toto, tak by som mohol spraviť aj toto. Ja som ale lenivé prasiatko. Ha? Čiarka. Ale to je jedno. Určite zase nebudem mať drevo. To je typické u mňa. Tak. Máme drevo. Pierdola. Osem minút. Však ani som nič nerobil zatiaľ. No dobre. Takže. Hneď potom idem narúbať drevo a spravíme si podlahu. Sorry, že nejdem teraz, ale kebyže ma niečo zabije, som v pierdoli. Stačí na okno, keby niečo chceme. Dobre. No ideme. Neviem, čo mám z hlasom. Ja to sám musím robiť. Nech už je deň a ja som chcel tmu. No choď preč, creeper, ešte mi tu vybuchne. Ďalší do pierdole. Vybuchnú tu a konec bude. No, tu jeden vybuchol. Jak typické. Skeleton, I don't like you. Delta. A keby niekto nevedel, že to I don't like you, ja nemám rád teba. No, tak ne. No, ten Pavol. Dobre, nič. Čo s tým je reklamy? Tak nemám rád reklamy. A už keď sú, tak že jak David. Tak zlé. Vôbec nie sú vtipné. Tak trápne sú už tie reklamy. Každý rok, nie že by ich zmenili, len vykajú tie isté. Ach, bože. Teraz prišiel Max. A idem hrať. Ja ide hrať, ale ja za chvíľu končím. No, koľko je to minút už? 10. No, tak daj 15. Nemôžem 15. A však
Do 15 môžeš. Nemôžem. Iba 14. Aha. Nemôžeš ani presne 15. Nie. Takže je 14. Takže za chvíľu budeme končiť. Ale ešte nie. Dobre, toto zoberieme. Dobre. Drevo. Vieš, aký dom teraz budeme mať? Úplne dobrý. Takže môžeme ísť tam do domu. Myslím si, že vyzerá celkom dobre odtiaľto. Ale nejaké drobné úpravy tam chýbajú. Chcel by som spraviť potom iné izby, že 3 izby dole a dole by bolo úplne také, že pec a to. A to až neskôr, keď už bude mať železo, aj záhradku, aj všetko. Sexita, konečne si s nami. Čo nám povieš dneska? Dneska vyzerám inak. Fuj! Prepáč. A ty si to spravil s mečom? Tak sorry. Nič. Ideme spraviť nový dom? Nie. Čo? Čo? No tak ja si nesúžil. Prečo? No, ja chcem mať väčší. Ale však ja tam idem potom zajtra robiť dole izby. David. Chcel by som. Rýchle pre veci. No poďme si spraviť oné. Už. Torče. Keby sa mi respawnul. Ako sa robí oné torč? Tá palička, alebo čo to je? Sem, takto. Či toto sem. Však to sme si mohli ešte tú torčku spraviť aj inokedy. Ale jak sa robí torčka? Počkaj. No. Počkaj, to ty ešte robíš. Ale povedz čo? Uhlie a oné. Max! Torčka. Áno, torč. Dobre. A ideme stavať. Čo? Za chvíľu budeme musieť končiť. No tak dobre, takže čaute.